Basketbalisti Interu Bratislava vo svetlejších dresoch hrali o prvoligové body so Sláviou VŠP Košice. Takto zaznamenal jeden zo svojich košov Kubrický, ktorý bol s 25 bodmi najlepším strelcom zápasu. Košičania necelé 4 minúty pred koncom prehrávali už o 13 bodov. Napriek tomu sa schopili a 6 sekúnd pred záverom stretnutia sa ujali vedenia 81-79. Bratislavčania však v poslednej sekunde zápasu úspešnou strelou Pavla Weissa vyrovnali. V predĺžení už dominovali domáci. Inter vyhral nad Košicami 89-84. Priebeh zápasu však ukázal, že aj pri neúčasti známych hráčov pôsobiacich v zahraničí bude basketbalová liga aj v tomto roku zaujímavá.